Ja by som chcel teraz privítať ďalšieho ročníka, pána Vadaníka, z Slovenskej inovačnej energetickej agentúry. Možno by som ešte na margo tejto inštitúcie povedal, že už dlhšie spolupracujeme. My tu na regióne Lučenec spoločne sme robili už niekoľko workshopov, seminárov na stredných školách tu na meste, kde sa nám podarilo nadviazať takú spoluprácu, takú interakciu s mladými ľuďmi a sú to také prvé kroky, kde sa snažíme nejakým spôsobom vstupovať do toho procesu smerom k mladým ľuďom, aby začali rozmýšľať inovatívne, aby ich pohľady boli možno aj iné ako doteraz, aby nám mohlo dôjsť k tomu posunu aj na tej regionálnej úrovni, aby mladí ľudia zažili tú emóciu v súvislosti s našim regiónom, aby naozaj aj keď odjedu študovať, aby sa radi vrátili späť. Takže odovzdávam slovo pánovi Varadinekovi a on vás poznáme teraz aktivitami týchto národných projektov. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja som veľmi rád, že ste začali tou spoluprácou, ktorá už prebieha. Naozaj sme absolvovali niekoľko stredoškolských workshopov na Lučenci a okolí. Ja som veľmi rád, že dnes môžem odprezentovať projekt a povedať aj o ďalších aktivitách, ktoré máme tu na tento región. Ešte raz dovolte, aby som sa predstavil, moje meno je Tomáš Varadinek, som v rámci projektu, ktorého názov je taký dlhší. Volá sa Národný projekt zvýšenie inovačnej výkonnosti slovenskej ekonomiky. Avšak, keď sme sa trošku skrátili, taký ten populárnejší a proklamovanejší názov je inovlube.sk. Tento projekt je financovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci operačného programu výskumu a inovácie a už bolo spomínané výkonná slovenská inovačná a energetická agentúra. Ja už len teraz v úvode, ako som bol predstavovaný a ako som to počúval, predvedajúci rečníkov, takto slovičko inovácie padlo už asi najmenej tisíckrát. Naozaj teda tie inovácie sú všade okolo nás a bohužiaľ, ako to bolo spomínané, že Slovensko, čo sa týka inovácií, na tom moc nie je dobré. Ja to len počiarknem. Nefunguje mi tu. Ďakujem za prekvapenie. Bohužiaľ, čo sa týka inovácií, Slovensko je na chvoste Európskej únie. Európska únia každý rok vyhodnocuje všetky členské krajiny, vytvára tzv. Inovačný index. Inovačný index sa skladá z 25 bodov, kde sú body ako koľko doktorátov vyšlo na rok, koľko patentov bolo prihlásených, koľko seminárov bolo na strednej vysokej škole, koľko takýchto prednášok bolo pre všeobecnú verejnosť. To sa spriemeruje a Európska únia rozdelí členské krajiny, možno povedať do 4 výkonnostných skupín. Takouto tvárou zelenou sú inovační lídri. Tvrdou zelenou môžeme povedať, že sú silní inovátori, tou žltou sú mierni inovátori a oranžovou sú slabí inovátori. Možno si poviete, že prečo mám taký negatívny názor v tomto slajde, že sme na chvoste Európskej únie. Všetko sú tej skupinke, kde je Španielsko, Portugalsko, Taliansko, susedné krajiny. Avšak naozaj sme na jednom z posledných miest, čo sa týka tejto žltej skupinky mierných inovátorov, pretože susedné krajiny ako Česko, Polsko, Maďarsko sú o dosť pred nami a priemer Európskej únie je výrazný pred nami. Čiže to je taký jeden z hlavných dôvodov, prečo tu máme tento národný projekt a jeho hlavným cieľom je zvýšiť inovačnú výkonnosť. Veľmi silný, veľmi ambiciózny cieľ, ja by som povedal rád, že ako tento cieľ chceme dosiahnuť. Náš projekt sa delí na také tri podaktivity alebo tri oddelenia. Prvá podaktivita sa menuje podnikateľom, pre ktorých máme inovačné workshopy a inovačné mentoring. Tá druhá podaktivita, druhé oddelenie je zameraná na všeobecnú verejnosť. Boli spomenané už workshopy na stredných školách, taktiež tu je organizácia rôznych eventov, konferencií, seminárov, publikačná činnosť. A tretí, takým tým najmenším oddelením a dôležitým oddelením je podaktivita, kde kolegové sa venujú prieskumom, analýzam, rôznym štúdiám. Naša centrá tohto projektu je v Bratislave, avšak preto, aby sme boli bližší ľuďom, tak sme otvorili aj regionálne konzultačné centra. Ja sa musím pochváliť, že posledné 3 roky
teraz na veterinárnom, okolo 12. máme otvorené pobočku v Nitre, ďalej fungujeme v Košice, v Banskej Bystrici a Žiline. A čo vlastne tieto centra ponúkajú? My pre podnikateľov máme dva základné produkty. Sú to inovačné workshopy a inovačné mentory. Prečo tieto inovačné workshopy alebo aké inovačné workshopy máme 5 typov workshopov? Máme workshopy určené pre zamestnancov, potom ďalej pre riadiacich pracovníkov, to znamená 3 typy pre zamestnancov, 2 typy pre riadiacich pracovníkov alebo manažerov. Keďže ste projekt financovaný z Európskej únie, tak nárok na tento projekt máme vieme, či už práve streda alebo veľké za splnenia vyspodnených určitých podmienok. Sú to také tie klasické podmienky, ako že firma nesmie byť dôležitý na daňovo, sociálno, nesmie mať nelegálnu prácu, to sú na trhu dlhšie ako 8 mesiacov. Ja tu nebudem menovať všetky tieto podmienky, to sú nájdete na našej stránke. Avšak ešte registrácia, ale taká tá najdôležitejšia vec pri týchto inovačných workshopoch, že lektor, ktorý prichádza do firmy, odlektorovať tento workshop, je hradený projektom. O čo tam ide v týchto workshopoch? Je to naozaj o tom uvedomenie si dôležitosti tých inovácií. Tie inovácie sú naozaj všade okolo nás, pretože idete len tak po ulici, ja som cestoval teraz v Bratislavi a videl som niekoho inovatívna budova, inovatívny vysokostrižný vozík, inovatívny šán. To som si všimol len tieto tri billboardy, ale naozaj tie inovácie sú všade, ale ne každý si uvedomuje dôležitosť a čo všetko sa za tou inováciou skrýva. Čiže následuje poznanie inovačných procesov. Kolega už spomínal na firmy Koda, spomínal firmy Fuji, Walmart. Naozaj je veľmi dôležité, aby firmy poznali, čo sa za tou inováciou skrýva. Neznamená, že ja mám nápad a mám výhrať. Naozaj, tá inovácia, ten inovačný proces sa skláva z bodov, ktoré treba dodržať, treba iba naplánované a študované, až potom tá inovácia je úspešná. Prostredníctvom mentora a prostredníctvom metódy plastovania našich inovačných workshopov sami zamestnateľ alebo vedci pracovníci identifikujú ten inovačný potenciál. Tým inovačným potenciálom myslíme, že to je taká tá, nechcem povedať slabšia stránka firmy, ale je to stránka firmy, ktorá sa oplatí inovať, ktorú sa oplatí vylepšiť a ktorú sa oplatí pozrieť. V rámci našich workshopov využívame kreatívnu metódu skeptiky. Neviem, či ju poznáte, ale skeptika je to vlastne metóda o zlúčení nezlúčiteľného. Pochádza z latinského slova skeptics, naozaj zlúčenie reálne nezlúčiteľných vecí. Prostredníctvom systému asociácií a analogií prichádzame k novým, inovatívnym, kreatívnym a hlavne originálnym riešeniam. Týmto workshopom by som povedal na záver 5 jednoduchých krokov, ako ich získať. Na úvod je nutná registrácia na našej stránke www.inovujme.sk. Následne prichádza žiadateľovi potvrdzujúci e-mail a potom je kontaktovaný našim konzultantom, ktorý posiela prílohy na vyplnenie. Všetci vieme, aké majú roboty manažer, tam je veľa byrokracie, veľa papierovačiek, a však sme sa naozaj snažili po klientsky, čiže klientovi alebo žiadateľovi prichádzajú už predvyplnené dokumenty a zároveň od prvého momentu na dispozícii konzultanta zamestnanca tohto národného projektu, ktorý mu je ochotný pomôcť vyplniť tieto povinné prílohy. Druhým bodom je posúdenie žiadosti, to je taká tá loptička na vašej strane, sa spomínal, že sme projekt financovaný z Európskej únie, čiže my musíme posúdiť, či naozaj tento projekt má nárok, či sme do všetkých požiadavok, ktoré nám diktovala, ktorá predpísala Európska únia. V treťom bode prichádza schválenie žiadosti o podpísanie zmluvy, v štvrtom si nastavíme termín a v tom piatom je ten workshop, kde inovácii naozaj prichádza lektor. Firma nemusí nikam chodiť, ale lektor prichádza do firmy a lektor ju učí. Druhým takým produktom, ktorý tu máme pre potenciálnych žiadateľov, potenciálnych podnikateľov, je inovačný mentoring. Tento mentoring je vo finálnej fáze príprav, začne fungovať v prvom kvartáli budúceho roka. A ide o to, že ja to stále hovorím, že slovenskí podnikatelia sú veľmi šikovní. Majú nápady, majú veľmi myšlienky, a však veľakrát sa v tom inovačnom procese niekde zaseknú a potrebujú pomoc. Potrebujú nejakého konzultanta, mentora. Všetci vieme, že tie konzultačné a mentorské služby sú v súčasnosti veľmi finančne náročné. A tu opäť prichádza do hry náš produkt. Čiže firma, ak bude mať nejaký nápad, nejakú myšlenku a bude chcieť rozpracovať, bude sa chcieť poradiť, to
bude si podpíkať mentora z našej databázy, alebo si bude podpíkať vlastného mentora a s týmto mentorom spolupracovať po dobu 5 mesiacov až do výšky 175 hodín. Najdôležitejšou časťou je, že tento mentor je opäť hradený projektom. To bolo pre podnikateľov, tie inovácie však nevplyvajú na podnikateľskú sféru a podnikateľské prostredie. Tie inovácie sú všade naozaj okolo nás a vplyvajú na náš súkromný život. Čiže produktivita 2 alebo oddelenie 2, ktoré majú na starosti moje kolegovia, sa zaoberá aj všeobecnou verejnosťou a aj tým sa snaží vysvetliť dôležitosti inovácií. Je to prostredníctvo podujatí, prostredníctvo workshopov na stredných a vysokých školách. Je to potom prostredníctvo hackathonov. Hackathony organizujeme na vysokých školách. Následne je to publikačná činnosť a rôzne mediálne nápady. Prečo sa vlastne zúčastňujú týchto podujatí? Zúčastňujú sa z toho dôvodu, alebo z toho dôvodu, je to z dôvodu, že robíme tam takú tú inovačnú osvetu, že následne inovácie sú dôležité aj v súkromnom živote, ale druhou takou dôležitou vecou je, že prinášame na tieto podujatia aj sú veľtrhy, festivály, výstavy, prinášame aj ukážku úspešných slovenských inovácií. Už tu bol spomínaný workshop, ktorý už pár krát behol v Čerci a vlastne po celom Slovensku. Tento workshop je takým highlightom toho oddelenia tej kolektivity číslo 2. To z toho dôvodu, že naozaj riaditeľia, učiteľia, žiaci posielajú pochvalné e-maily, volajú sa zase na tú školu, aby ste si vedeli predstaviť, čo je ten workshop. Je to 5-hodinový program určený pre žiakov, študentov, strednej vysokej školy, kde prostredníctvom zvyčajných hier, takých uvoľnených atmosfér, testov, nabádame tých študentov podnikanie, inovácií, aby si naozaj uvedomili dôležitosť tých inovácií. Dávame na týchto workshopov, dávame reálne zadanie. To znamená, že voláme na tieto workshopy, či už zástupcov mesta, zástupcov úspešných podnikateľov, miestnych lokálnych podnikateľov, dokonca spolupracujeme so slovenským reperom, ktorý býva zadavateľom Devin. Čiže žiaci, študenti pracujú na reálnych zadaniach a prinášajú reálne výsledky. Aby ste vedeli trošku štatistiky, týchto workshopov sme navštívili 125 stredných škôl, 10 vysokých škôl, čo predstavuje 5250 študentov. Mali sme 10 zadávateľov a naozaj tieto workshopy priniesli tisícky nápadov a veľa z týchto nápadov už bolo aj predstavených do konkrétnych riešení. Okrem toho vydávame publikácie. Ja by som vás chcel upozorniť na tie publikácie, ktoré môžete vidieť vľavo. Je to digitálna vizualizácia a zmýšľanie inovátora, technológia versus humanita. Sú to naozaj svetové bestsellery, čo sa týka inovácií, technológií a nejakých otázok, čo sa týka budúcnosti. Tieto publikácie sú voľne šíriteľné, čiže kto máme záujem, stačí navštíviť našu stránku, napísať na náš e-mail a kľudne pošleme tieto publikácie, aby sa dostali naozaj do ľudia. Organizujeme hackathony, kto má záujem o spoluprácu hackathonov, teraz sme boli v Nitre na vysokej škole, na Žilinskej univerzite, na Ekonomickej univerzite, v Bratislave ešte naozaj úzko spolupracujeme s vysokými školami a organizujeme súťaže typu hackathonov. Potom sú tu médiá, musím sa pochváliť, že televízia je o nás točí už druhú sériu seriálu Inovujme Slovensko, kde opäť sa snažíme aj všeobecné verejnosti aj podnikateľom ukázať, čo všetko robí náš národný projekt a aké úspešné inovácie máme na Slovensku. Posledná podaktivita alebo časť tohto projektu je taktiež dôležitá, pretože to podnikateľské prostredie je veľmi také flexibilné, neustále meniace sa, treba ho vyhodnocovať. A moji kolegovia robia rôzne prieskumy a analýzy, ja si to myslím, že vyhodnocovanie vlastného množstva, je to prieskum nejaká inovačná kapacita krajov, išlo o kvalitatívny prieskum a to znamená, že moji kolegovia chodili po celom Slovensku po slovenských inovatívnych firmách a formou takého uvoľneného rozhovoru sa rozprávali so zástupcami firiem, s majiteľmi, s generálnymi riaditeľmi o tom, čo si myslia o ekonomike, čo si myslia o inovácii, čo by potrebovali. A 99% týchto rozhovorov dopadlo veľmi dobre a to z toho dôvodu, že tí zástupcovia boli veľmi dobre prekvapení, že niekto z ministerstva národného projektu sa zaoberá tým, čo oni potrebujú, čo si myslia, že zástupcovia firmy, zástupcovia ministerstva prišli sami do firmy osobne. A druhým takým prieskumom, alebo takým
viacej